Sobotný deň pre deti z detského tábora Madagaskar bol dňom posledným. Ešte si bolo treba splniť staré resty v podobe odplaty a možnosti hodiť si mokrou špongiou do vedúcich či animátorov. Nevieme síce prečo, ale v tomto príjm viedol vedúci tábora Vlado, ktorý počas celého pobytu dostal 30 krát mokrou špongiou a po raze ešte dvaja animátori. Nasledovalo ešte balenie a upratovanie a samozrejme dlhá cesta v 40-stupňových horúčavách. V Žarnovici ich už netrpezlivo čakali rodičia a súrodenci. No, keď sme telefonovali, tak dobre, v pohode. Bola rada, akože, keby aj dlhšie bolo. No, videl som ho tam dosť málo na tých záberoch, a tak ja myslím, že dobre. Neplakal? Nie. Boli pozitívne reakcie? Ona si chválila. Je spokojná, páčilo sa jej. Myslím, že si to zopakuje aj na rok, ak bude možnosť. Teší sa na sestričku? A pozerala si ju v televízii? Uh-huh. A čo tam robila? Kúpala sa. A ešte? Tancovala. Vlak mal opätovne 10 minút meškanie, ale našťastie vo vrútkach ich prípoj čakal. Z celého týždňa, ale hlavne z veľkých horúčav, mnohí si takto skrátili cestu. Do Žarnovice prišli už len s 5-minútovým meškaním. Čo sa ti na tábore páčilo? Všetko, čo sme robili. Vymenuj nám niečo. Tančovačky, spievačky, hry a také veci. Ako ste sa hrali? Aké hry? Napríklad sme vstávali pre Martyho domov, alebo pre Neumana. Je aj niečo, čo sa ti nepáčilo? Budíček. Bol veľmi skorý? Mhm. O koľkej vás budili? To presne neviem, ale dlho. No, skoro. Áno, že sme museli, no, je to dobré ako súťažiť, ale nie v takomto teple. A aké súťaže ste mali? Že sme museli chodiť po meste a pýtať sa otázky druhých ľudí, lebo aby sme to zistili, tie otázky. Ja nepáčilo tie cez deň hry, lebo bola strašná horúčava. A čo by si si predstavovala na miesto nich? My mohli byť dlhšie hore, včera sme mali party. Aj napriek nejakým výhradám detí, tábor sa vcelku vydaril. No tento rok mala viac práce aj teta zdravotníčka. Boli úrazy, tento rok sa nám nevyhli. Bol to jeden zúbok, potom tam boli nejaké oškreniny a často sme mávali uštipnutia. Prečo tento tábor trvá v podstate iba 4 poriadne dni a ďalšie 2 sa cestuje? Prečo je taký kratší? Tak je to vzhľadom k tomu, že vlastne nechceli sme veľmi na nedeľu dávať začiatok tábora, bývalo to zvykom, ale z toho hľadiska, že vlastne tá nedeľa je taká pokojná aj pre tie rodiny, že chodia na výlety a tak podobne, preto sme to dali od pondelka rána a do tej soboty, lebo zase v nedeľu prichádzať by to bolo také rozpačité. Aj keď nám organizátori ešte presne nevedeli povedať o organizácii tábora budúceho, no jedno čo vedeli je, že tábor bude na rok určite opäť v rozprávkovom duchu a opäť na inom mieste ako doteraz.